Tak, ja sa vrátim ešte trošičku k tej predchádzajúcej live, alebo ani nie tak live, jak k tomu zostrihu, čo bol predstavený vlastne dom. A nedá mi nespomenúť, lebo tak, jak Braňo hovoril, že už všetci tie domy ukazujú, tak ako ten, kto ho nemôže, aj ten ho pozeral. Lebo to je jasne bolo vidno. A mňa zarazilo, raz som pozerala reláciu Bonzáčik a tam bol syn Silvie, jak on sa volá? Fidy Tobias. A pýtal sa ho teda ten Maroš Kramar, že či pozerali tých Mojsejovcov a tak, a on že áno, pozerali sme, ale moja mama ju neznáša. Ale pozerali sme preto, aby ju každé ráno mohla ohovárať. Takže aj to je presne, detsko to povie, aká je pravda. No a na to išla zase v ďalšej relácii, kde ukazovala Fidy Tobias svoje bývanie. No akože neznižím sa k tomu, že by som robila ja to isté, hej, lebo ja som si to takisto pozrela. No a podľa mňa tiež toto bolo otrasné, takže tak by som v živote nebývala, ešte aj binec tam mali. Ale to je druhá vec. Volala mi redaktorka, dneska ty si bol svedok, teda tebe, lebo... Volala mne, len ja som... Áno, si zatajil, že tam som, lebo ja už nebudem s niektorými vôbec komunikovať. A povedala, že Zdena Studenková, že čo mi na to, že Zdena Studenková povedala výrok, že v reality show... Či ho určite povedala. No, ja to chcem povedať, že v reality show, že koniec... Už má dosť takých reality show, kde sú sami škaredí a ľudia ktorí nevedia rozprávať. No ale vieš, či to povedala alebo nepovedala, ja musím na to reagovať, lebo na to zrejme povedala. No takže ona zrejme si pozerala reality show potom. Lebo odkiaľ by vedela, že sú tam škaredí a... Nie je to jedno, musela to pozerať, to je stupidné, že to pozera. No ale ja budem radšej škaredá ako plastiková. Nie je len ten pekný, kto má plastiky, nikomu ani tie nepomôžu. Ako nehodnotil by som niečo. Ale prečo? Ona hodnotí náš výzor, že sme škaredí. Keď už rozprávame adresne, tak pani Studenková, hodnotiť niečo výzaž, alebo hodnotiť, že je niekto škaredý. Ja som naznačil, že nech teda Dangl ukáže ženu, že či je škaredá. Ja som to povedal ako, že nech možno je pekná, hej? Ale povedať, že niekto je škaredý a nevie rozprávať, to je trošku také... Tak niekto nevie rozprávať podľa nej, lebo ona má všetko naučené. Dobre, ale... Ona sa tvári na kameru, ja som bola svedkom toho. Ale nemôžem si dať odrezať a potom hodnotiť niekoho iného, že zle vyzerá. Tak si tej nedám odrezať. Ale sa jednoducho nepozerám. A budem tak? No tak čo? Nebudem mrhať tam, jak keby som bola na mindiar. Strašne veľa mailov sme dostali aj na túto tému, ale nebudeme, tak jak sme povedali, že nebudeme my útočiť. A ešte tu vlastne jeden... Ale ja neútočím, ja len hovorím. Sa brániš. Bolo povedané, že škaredá si a nevieš hovoriť. No. Tak sa brániš, že keď je niekto škaredý... A ja som povedala, že radšej budem taká škareda, ako by som sa mala dať porezať a myhať. Ale či si škareda, to je výsostne moja vec, nie vaša. To je moja vec. Ja s Norou žijem, nežijete s ňou vy. Vy žijete na divoko, neviem koľko rokov s Braňom, takisto. Takže aj o tom sa všeličo hovorí, ale necháme to tak, pretože... Aj stade ide horúco. Aj stade ide iný signál, ale tu je ďalšia vec, že rozhovor vás dvoch s moderátorkou na dni otvorených dverí v Markíze. Hovoríte, že neútočíte. Vy ste odpovedali, prečo nie, keď môže vydať album Kelečení. No. Nie, lebo to sa ma pýtala, že či nechcem vydať album Vera. Áno, vieš, ako Paris Hilton. Ty si zo strany povedal, že ako Paris Hilton. A ja som povedala, že nie, a ty si povedal, že prečo nie, keď spieva Kelenčeny. No ale už tento divák ale nechápem, prečo? Je anonymný. Dobre, je anonymný. Ale všetko pozerá, kde sme. Že si ešte na to prepnete, kde sme na dni otvorených dverí, tak to ja teda ako... Pozeral dni otvorených dverí, dobre, zbadal nás tam náhodou nás zbadal, dobre. Náhodou, ide o to teraz, že mu to jednoducho vadí a tak ďalej. Ja budem odpovedať, prečo Kelečení. Ja neútočím na Kelečeního, hej, neútočím. Aj tak všetci títo superstári počnúť s Kelečením skončili vo výpredaji v hypermarkete za 79 korún. To je pravda. To je pravda, kde si môžete kúpiť násadku na vaňu, môžete si kúpiť, ja neviem, Šroubova, ktorému chýba ručka a môžete si tam kúpiť aj debutové CD superstarov, hej, čiže nebudem to hodnotiť ani nič. Ja som ho označil preto, transparentne, pretože na ňom presne vidno, ako to všetko funguje. Keď máte Lenku Slanu vo vydavateľstve, máte interpreta a máte rádio.
a poviete si, že áno, toto je overený hit. Tak ja keď pustím hoci čo 5-krát denne ľuďom... Čo 5-krát, 20-krát denne? Ja sa nehrám ešte raz, pretože Nore to vadí, keď o rádiu rozprávam, ja sa nehrám na super speváka. Ja som čítal teraz profil, ako by mal vyzerať spevák svetovej triedy a tam ma zarazila jedna vec, čo tu všetci obchádzajú. A ja to furt hovorím. 50% bol talent, hej, bol talent. 50% talentu má každý z nás. Nemá každý z nás šťastie ukázať ten talent. Paolo Habera dobre raz povedal, že takých talentov ako je on na stanici hlavnej je niekoľko. Áno, je, len žiaľ Bohu dali sa na chlast, alebo na drogy, alebo ja neviem na čo a nedostali sa k tomu. Ale vráťme sa späť. Tu je jasne na kelečením ukázané, že pesnička, hej, musím už ísť, keď je overený hit a hraný do blúdu, hej, proste je to úplne... A iný superstar není toľko hraný. Prečo nie je toľko hraný? Prečo Miro Jánoš napríklad nie je toľko hraný? Ale ja som volal do rádia a pýtal som sa, prečo hráte túto pesničku Musím už ísť? Máme to nariadené, pretože máme dohody s vydavateľstvami, ktoré nám dávajú CDčka ako výhry do rôznych súťaží. Preto my to musíme hrať. Tak tu je pravda. Nehrá sa to, čo ľudia chcú, ale to, aký je obchod urobený medzi kým. Takže hráme to, keď dáme Kelečenyho CDčka 10 zadarmo, tak ho budeme hrať 5-krát denne a povieme, že je to hit. To je celá pravda. Presne, ty si hovoril, ak si hovoril o tom, čo si čítal o tom profile, že 50% imidž, presne to videl na tej Paris Hilton. Však nech mi nikto nepovie, že ona je neviem jaká speváčka, to už ani ja neviem, ale má imidž. Imidž, osobnosť, to sú prvé veci. Zaujať človeka, či pozitívne, či negatívne, to je jedno, proste niečo s ním, nech s ním zamáva a potom 50% môžeme sa baviť o talente a toto súbe. Jana Kiršner je v Londýne koľko? Všade sa píše, v Londýne je natáča, točí, sused je, neviem, Lenny Kravitz, alebo kto, neviem, už teraz možno som sa zmýlil, všetci, celý svet padne a nakoniec toho môže byť iba ďalší radový slovenský album. Nehovoríme, že zlý. Nehovoríme, že zlý, pretože Janu máme radi. Nora Janu ako nedá dopustiť na Janu, ale hovoríme, nehrajme sa. Tu hovoríme teraz o systéme práce. Nehrajme sa na svet, keď svetom nie sme. Hrajme sa doma. Ja by som ťa ešte v závere prerušila, ja by som skutočne, ale teraz veľmi vážne, lebo nedá mi to, vyzvala pána Dangla a pani Polnišovú, aby skutočne nás kontaktovali alebo kontaktovali televíziu Markíza alebo produkciu s partnermi, sadnúť si za jeden stôl na kamery. Urobte to kvôli divákom. Prosím vás o to. Ja vás nebudem prosiť, robte si čo chcete. Vy máte svoje svedomie, my máme svoje svedomie, pretože vieme si to veľmi pekne vydiskutovať a možno... A keď neprídete, ešte Sklar príde na Paškal. A viete, čo tam má za ušami? No tak Sklára si necháme ako bombónik, lebo ten skutočne lebo to je... Lebo o vzťahu tam by sa veľa dalo rozprávať. Čiže príďte, lebo zasáňte kolegu. Stačí. Ďakujeme pekne, tešíme sa o týždeň, majte sa pekne, dobrú noc.